jeden jediný veľmi dôležitý dôvod, prečo nečítam knihy o jedle. Áno, prečo nepíšem veci o jedle. Je preto, že mám knihu John Harrisovej s názvom Čokoláda. Videli ste isto film Johnny Depp. Ja takéto knihy nemôžem čítať, pretože som prečítala nadpis, že čo? A ja už som zjedla 100 gramov mliečnej čokolády. Ľudia, iba pri nadpise. Nie kocku, nie stĺpček, 100 gramov plnotučnej mliečnej čokolády. Príbeh ľahký, milý. Čajočka cestovateľka dojde svojou dcerou do malej francúzskej dediny a chce si tam otvoriť čokoládovňu, hej? Čajočka, provokatérka, evidentne, si otvorí rovno oproti kostolu. To sa však nepáči farárovi Reinaldovi. A prečo? Čo myslíte? Lebo je to chlap, lebo je frustrovaný, pretože nemá rád inakosť, vôbec nie je tolerantný, ani inovatívny, ani nič. Nie preto. Pretože je post, hej? Akože popravde mňa by to tiež nasralo, kebyže je post a niekto si otvorí oproti môjmu domu čokoládovňu. Ideš dole! Inak vlastne tá hlavná hrdinka tohto príbehu, ona ako keď má čokoládovňu, ale je to troška aj taká, že psychoterapeutická záležitosť, lebo ona príde a ona hneď marulové srdiečka sú tvoje najľúbenejšie. Príde druhý a ona, že škoricové latte je tvoje najľúbenejšie. A potom príde tretí a on, že si frustrovaná, daj si horúcu s čokoládou z čili a so žláčkou. Naozaj? Naozaj liečíme čokoládou. Troška ľahko priťahnuté za vlasy, ale je to milý príbeh. A ja som dostala bombonieru čokoládových penisov na narodeniny, tak si ju hneď idem